Takže čo vás vítam ťa u ďalšieho videa. Dneska proste budeme hrať Fortnite a budeme od Goldu 3 push, to ja viem, do Diamondu skúsime a keď sa vám toto videjko bude páči, samozrejme dajte like a odber a môžeme ísť na to. OK, takže už sme v hre a snad dáme hneď na prvú hru win, lebo chcel by som byť ako Alkan, že proste každé hry budeme dávať vo Fortnite viny, síce prvé video, čo som dal, tak to určite vin nebol, takže ja som teraz hral s Kukom a s Alexom, ale už nehráme spolu, takže reálne možno by s nimi bolo video, ale už nehráme spolu, takže nebude. Možno bude, oni sa šli trénovať, ako vidíte, možno sa keď tak nejoinu do ich party, lebo sa akože môžem sa k ním joinovať, hej. Takže dneska by som rád hitol platinum, takže by som šiel tak načel do retail hral a potom by som akože šiel do catchy corner kľudne a budem skákať, no. Ako som hovoril, strašne rád by som dal win, ale snad sa mi to akože reálne podarí. Kamo, ja som proste nevedel doleteť do, kam som to chcel padať, do retailu, tak ja som to proste hodil sem do lazy a nikto není. To nemôže tu nikto byť, ja potrebujem proste, aby to boli ľudia. Dobre, ozvem sa vám, keď sa naučím. Ja tú hru proste nenávidím. Ja si proste hodím biga a mne padnú minička z čestky. Proste ja som úplne lucky na toto. Come on! Som šiel rovno do fightov, len si nejaké makro naťažím, nech tam proste, nech tie fighty nevyzerajú proste, že piu. Tak chápeš. Kde? No. Akože chcel by som vám poďakovať za 5 odberateľov samozrejme. Ináč na všetkých ostatných videách máme celkom mega dobré zhliadnutia, za to som rád, na to, že sú to moje prvé videá, tak proste tých 10 plus zhliadnutí tam je. Takže to vám môžem tak poďakovať, že proste chodní ste a máme tu prvý fight. Marble, teda white. Tak nič nabíja. Kamu, kde si? No, kde väčší ľudov? Kde je? Proste sa na mňa vysral. Tak nič. OK, trošku som sa zmietol a išiel som niekam inám. Cápek, či? Asi nie. Mohli byť nejakí ľudia, alebo už ma toto, akože vážne mi to trošku leze na nervy. Proste ja neviem nájsť ľudí. Akože našiel som toho cápka, hej, našiel som ho, ale ináč nič, proste nič. Keď sa vám takéto videa z Fortniteu páčia, určite mi napíšte do komentov, že čo by som mal natočiť, napríklad už som natočil, ako máte zaručený win samozrejme, potom som natočil akože TLTD a teraz tu natáčam proste road Diamond, hej, a vyššie, keď budem mať Diamond, hej. Dneska by som aspoň ten platinum dal. Však vidíme. Tomu tu vôbec neviem nájsť ľudí, a keby proste sa táto hra nehrala.
Fajtite niekto. Kristové rany. Na tom OBS-ku je to podľa mňa strašne svetlé to video oproti mojej obrazovke. Tak môj druhý monitor má 60 Hz, takže možno to budete vidieť na YouTube ináč. Ja sa tak pozerám, ale je asi úplne jedno. Ale oni to proste žiadni ľudí nefajtia. Ľudí, ježiš. Ľudia. Hlavne, že teraz bolo 24 cápkov a už je 15. 14. Alebo ešte ja. No. Fajti. Cápek. O mňa nevie. Ježiš, čo tu robí? To je tiež cápek. Spomujem ho. Dobre, máme tu hneď ďalšie fajty. Tak nič. To nie sú fajty. Dobre, ešte si hovorím grapplera takto. Fú, tak toto bolo dobré. No ježiš, kašľu na toho slúpa, ale musím si ho dať teraz. Lebo v ranke už vám radím, akože sa úplne čo najskôr dohýlovať, ako sa to proste dá. Joj. Som to buchol zadkom. Konečne nejaký killec. To boli teda tie druhé fajty, to bolo teda s botom. Mi dal tak veľa. Ježiš, ja už som si myslel, že som našiel autobus. Kokos. Dobre, tak nič. Máme tu top 10, top 10. Mohol by som to dať vinom, aby sme mohli akože začať proste vinami. Akože. Chcem byť jak Alkan proste. Bye bye auto. Bye. Nič nestihol som. Neviem, prečo som sa vlastne šiel. Čakaj, tak mám grappler a bonus v aute. Pekle. Čo nájsť ďalších cápkov. Takže on tu skapal proste ďalší a nič proste. Žiadne fajty, ja to mám zapnuté vizuály. Možno boli moc ďaleko. No, lebo ja akože som o tom barzde, takže aby som sa takto otočil šiel do stredu. Aby som aspoň nejak fajtil, hej. Takže sa vracam. O, fajty. Ideme do nich? Ono, alebo nie, rýchlo napíšte. Ale kde presne sú. Opa. Tak asi nič. Nikde nevidím moc fajty. I have no benzín. Nož. Oh man. Hajdi hen tam. Sa tam dojdeme, aj keď idem iba autom. Ale mohol by som tam dojsť. Som blízko. Tu je. Kurňa, som pokakal. No tak uvidíme, ako sme to dali. Akože aspoň jeden kill, hej, ale Capek mal znova elita.
Proste mám najviac tryhard sapkov. Kašľam to tak. Proste... Dúfam, že sa vám toto videjko, keď hej, dajte like, odber a kúknite ďalšie videjka.